Vážené kuriérky a kuriéri, blížia sa Vianočné sviatky a veríme, že vás nasledovná informácia poteší ako darček pod stromčekom. Radi by sme vám oznámili, že chceme maximálne zjednodušiť odmeňovanie a výber flotilovej provízie a preto od 2.12.2024 znižujeme všetkým kuriérom percento flotilovej provízie na 10% a k tomu môžete získať ešte minus 2% a dostať sa tak na 8% flotilovej provízie, ak akýmkoľvek spôsobom budete propagovať našu flotilu Coffee Taxi & Courier. Podmienkou získania ďalších 2% z flotilovej provízie je doručiť aspoň 100 objednávok za týždeň, mať aspoň 80% mieru prijatia objednávok, propagovať Coffee Taxi & Courier jednou z nasledovných foriem: termotaška s nálepkou Coffee Taxi & Courier, nálepka Coffee Taxi & Courier na aute, mikina bunda alebo tričko s potlačou Coffee Taxi & Courier. Mikiny, bundy a trička budú čoskoro k dispozícii. Ak sa rozhodnete propagovať našu flotilu Coffee Taxi & Courier pre získanie ďalších 2% z flotilovej provízie, môžete byť náhodne kontrolovaní našimi pracovníkmi, či sa skutočne pohybujete pri výkone práce s našim označením. O možnosti získania nálepky na tašku sa informujte u našich pracovníkov na flotila@coffeetaxi.sk. So zníženým percentom flotilovej provízie zároveň rušíme bodovací systém, ktorý bol aj tak pre väčšinu z vás málo zrozumiteľný. Dúfame, že sme veľa z vás potešili a vás, ktorí ste už zvažovali ukončenie kurierskej práce, možno opäť zaujmeme a prehodnotíte svoje rozhodnutie. Prajeme vám kľudné prežitie Vianočných sviatkov a všetko dobré do nového roku 2025.